Oslavy príchodu nového roka so sebou neprinášajú len radosť a nadšenie. Uvoľnená nálada vedie k menšej opatrnosti a tá má za následok aj rôzne úrazy. Počas silvestrovskej noci a v prvých hodinách nového roka boli aj michalovskí chirurgovia v maximálnej pohotovosti. Už dávno si zvykli na to, že po rôznych oslavách k nim ľudia prichádzajú s rôznymi aj devastačnými poraneniami. Boli roky, keď sa zdravotnícki pracovníci nezastavili niekoľko hodín. Začiatok tohto roka však bol pre nich príjemným prekvapením. Podľa chirurga Juliána Tkáča takú pokojnú službu lekári nemali už najmenej 10 rokov. Nikto nebol hospitalizovaný, všetci ošetrení pacienti sú v ambulantnej starostlivosti. Na našej ambulancii sme od tej 10. hodiny večera do 6. do rána počas silvestrovskej noci ošetrili len 13 ľudí. Z toho približne 10 boli v priamej príčinnej súvislosti s tými oslavami silvestrovskej noci a mali sme len 2 také ľahšie poranenia, petard, ktoré boli v oblasti ruky. Práve posledný štatistický ukazovateľ je veľmi prekvapujúci, veď v iných mestách doplatilo na zlé zaobchádzanie s pyrotechnikou oveľa viac ľudí. Michalovčania boli teda evidentne disciplinovanejší. Julián Tkáč však tejto skutočnosti nepripisuje väčší význam. Som presvedčený, že to je úplná náhoda. Myslím si, že budúci rok bude znova v tých starých koľajach. Pri tomto tvrdení sa Julián Tkáč opieral hlavne o svoje dlhoročné skúsenosti. Viackrát totiž zažil roky, keď bolo v ambulancii vyšetrených 30 až 40 pacientov. Tento rok bol svetlou výnimkou a ľudia prichádzali s poraneniami, ktoré sú bežné aj v iných mesiacoch. Väčšinou to boli podvrtnutia v oblasti členkového klbu, potom to boli zlomeniny v oblasti zápestia po páde, po pošmyknutí. Hoci je počasie všelijaké, zima bude podľa kalendára trvať ešte viac ako 2 mesiace. Hlavne zľadovatené cesty a chodníky dokážu spôsobiť veľké problémy. V tejto súvislosti Julián Tkáč konštatoval, že pri dlhodobejšom ochladení sú január a február mesiacmi s jednoznačne najvyššou úrazovosťou. A keďže meteorológovia ešte predpovedajú ochladenie, vodiči motorových vozidiel, ale aj chodci by v žiadnom prípade nemali zabúdať na opatrnosť.